Myslím, že ten názov je veľmi typický a mnohovravný. V češtine dielo Márajovo bolo preložené pod titulom Svíce dohořívají. A ja som veľmi rád, že tento náročný Márajov text si našiel, dá sa povedať, z tých repríz, ktoré už máme za sebou, môžem teda veľmi rád konštatovať, že si našiel svojho diváka, že diváci si našli, myslím, určité katarzné chvíle pri tomto predstavení, ktoré chcem dúfať prežívajú a ktoré im ponúkame. Je to text neobyčajnej hĺbky, ale pritom obrovskej komunikatívnosti, pretože myslím, že to, o čom ten text hovorí, sme v takej či onakej miere, v takej či onakej intenzite každý vo svojom živote poznali, prežili, niektorí neprežili, niektorí zmúdreli cez tie príbehy. Ja si myslím, že každý, ktorý svoj život žije ako tak zmysluplne a ako tak zodpovedne, tak v tomto predstavení si nájde možno mnohé otázky, ale chcem veriť aj mnohé odpovede na z tých zložitých otázok, ktoré život pred nás denodenne kladie. Pre mňa osobne je veľká radosť, že tento všeobjímajúci text si môžem takto v konfrontácii s divákmi raz, dva, trikrát do mesiaca zahrať a že mám možnosť veriť a dúfať, že tí ľudia, ktorí sa tohto dialógu, teda javiska, hľadiska, zjaviska teda Máraja a Hamptona, ktorý zdramatizoval tento Márajov román, čiže zjaviska týchto zložitých životných myšlienok, že nájdu aké také rozhrešenie alebo aké také pohľadenie na duši aj v tom hľadisku. To ma v podstate dosť teší, že to ponúkame divákovi a samozrejme ma veľmi teší to, že zatiaľ ten divák rád chodí a chcem dúfať, že bude divák chodiť aj naďalej a že budeme takto spoločne prežívať ten zásadný, základný a magický katarzný moment a že sa nám bude životom kráčať ľahšie, obsažnejšie a radostnejšie.